keďže začal nový mesiac, tak toto video bude o obľúbenostiach za ten minulý, čiže júnové obľúbenosti. Áno, stále mi vychádza a zapadá slnko, takže raz budem tmavá, raz budem svetla. Milujem to. Ako prvé začínam klasicky z beauty, no a tentokrát tu mám niečo špeciálne. A tou špeciálnou vecou sú takéto krásne dúhové unicornské, alebo nazvite si ich akokoľvek chcete, štece, ktoré mi nedávno prišli a úplne ich milujem. Oslovil ma, myslím, že to bol nejaký čínsky, ale nie som si istá, nejaký e-shop, že či by som nechcela, aby mi poslali štece a ja nemám nikdy štecov dosť, takže som povedala, že áno, že si ich teda zoberiem. Čo sa týka kvality, tak sú úplne skvelé, ja som čakala teda, že to budú nejaké nekvalitnejšie, ale naozaj je to taká klasická syntetika, nevypadávajú tie vlákna, naozaj krásne líčia, naozaj sa s nimi super manipuluje. Ja som si není istá, ale myslím si, že takéto sady, ktoré sú naozaj veľké a nie základné, ale naozaj už rozšírené, je tu asi, neviem, veľmi veľa štecov, sa tam pohybujú okolo 10 až 20 $, čo je fakt skvelá cena, pretože v niektorých značkových obchodoch máte za to aj len jeden štetec. Takže ak niekto začínate s líčením alebo sa líčeniu venujete a hľadáte nejaké cenovo dostupnejšie štetce, tak ja si myslím, že toto je taká fajn alternatíva. Keď už sme pri tých štecoch na líčenie, tak vám ukážem moju absolútnu obľúbenosť už niekoľko mesiacov a to je takýto plochý šteček. Ja ho používam teda konkrétne iba na make-up, pretože tento je naozaj veľký a tento druh šteca v tých malých veľkostiach mi nevyhovuje, pretože sa mi s ním dobre nemanipuluje, ale čo sa týka make-upu, tak ja si myslím, že nič nerozotrie lepšie make-up ako tento štetec, tento typ toho plochého šteca. Mala som ho asi pred 3 mesiacmi od značky Revlon, myslím to bolo, ale zlomil sa mi, no a teraz mi prišiel od značky Art Deco, s ktorou spolupracujem, takýto istý a úplne ho milujem a som šťastná, že ho opäť mám. Takže ak náhodou hľadáte štetec, ktorý vám nebude robiť čiary pri rozotieraní a nemáte beauty blender alebo chcete sa naozaj takto rozotierať štecom, tak určite odporúčam takýto plochý štetec. Čo tu mám ďalej od značky Art Deco je niečo, čo som videla na Instagrame miliónkrát, aj na YouTubeových tutoriáloch a strašne som to chcela a to je takýto olejček s pumpičkou. Je to olej, ktorý sa aplikuje pod make-up, ja ho teda tiež rozotieram tým plochým štecom a mal by rozjasniť vašu pleť, tak hydratovať a naozaj by mal pôsobiť potom s tým make-upom sviežejšie. Je dosť masný, takže ho naozaj nepoužijete veľa a takáto maličká tubička vám vydrží veľmi dlho a tento má dokonca aj trblietky, takže pôsobí tak highlightovo. Ďalšia vec od Art Deco, ktorú tu mám a ktorá je veľmi podobná tej predchádzajúcej, je takýto olejček v tube a tento je konkrétne na pery. Ja som to teda nevidela u žiadnej inej značky a neviem si ho vynachváliť. Tu píšu, že je to Repair and Care Lip Oil, čo znamená, že by sa vám mal postarať o popraskané pery, ale pre mňa je najmä úplne ideálny tým, že ja často používam kontúrku namiesto rúžu. No a tá kontúrka sa strašne ťažko rozotiera, najmä keď si idem dať napríklad v strede dňa nejakú druhú vrstvu alebo si to chce poopravovať, tak je veľmi suchá a na tých suchých perách sa naozaj nedá tak rozotrieť, tak práve na to je úplne perfektný tento olej, ktorý si vlastne dám na pery, dám si ho máličko, aby som ich nemala doslova masné. Ak ho chcem použiť ako bázu pod takúto kontúrku alebo pod nejaký suchší rúž, tak je to úplne super. V dekoratívnej kozmetike pokračujeme a ja tu mám tentokrát dve paletky, tak vám predstavím najprv jednu, ktorú ste u mňa vo videu určite videli a to je takáto paletka od Smashbox. Je to teda paletka, ktorá obsahuje najmä také veľmi zemité tiene a potom je tam jeden čierny a je to moja najpoužívanejšia paletka teraz v lete, pretože ja sa teraz skoro vôbec neličím, ak teda nejdem do videa a podobne, pretože sa mi nechce chodiť naozaj s vrstvou make-upu a viem, že v lete to potom nevyzerá dobre, takže ja sa naozaj na to vykašľam, dajem si maximálne nejaký BB cream alebo niečo podobné a idem von, ale keď sa náhodou líčim, tak používam práve takéto nude tiene, ktoré vlastne nič nepokazia, alebo aj keď sa trošku rozmažu v tom teple, tak to nie je vidieť. Kvalitou sú to fakt asi najlepšie tiene, aké som kedy mala, pretože sú veľmi také husté, nie sú úplne ani také práškové, ani krémové, ale majú naozaj takú zvláštnu konzistenciu. Majú tam veľmi veľa krásnych takých zemitých odtieňov, ktoré sa dajú perfektne kombinovať a je to niečo, čo budem používať pravdepodobne celé leto. No a druhá paletka, ktorú tu mám, tak je od Urban Decay a je tu takáto paletka, ktorá má úplne dokonalý dizajn, podľa mňa taký grafitovo, oldschoolovo, naozaj taký urban, doslova, od Urban Decay. No a obsahuje teda takéto 4 očné tiene, sú to teda 2 také do ružové a 2 také zemitejšie. Ja využívam najmä teda taký ten zlatý a hnedý, ale sem tam sa pohrám aj s tou ružovou a je to opäť niečo veľmi kvalitné, tá paletka je trošku drahšia, myslím si, že stála možno aj okolo 40 €, čo ja teda za paletky bežne toľkoto peňazí nedávam.
ale je naozaj super a hlavne tie tiene sú veľké, takže vydržia dlho, ten ružový a fialový tak skoro neminiete, pretože nie je to očný tieň, ktorý by ste používali stále a tá hnedá s tou zlatou fakt perfektne kooperujú. Nasledujúce 3 výrobky tu mám z nedekoratívnej kozmetiky a začnem niečím, čo ste už tiež videli u mňa vo videu konkrétne v tropickom líčení. A to je táto cleansing pena od Art Deca, ktorá mi prišla taktiež v balíčku s ostatnými vecami. V mojich obľúbencach je z toho dôvodu, pretože je naozaj veľmi pohodlná na použitie. Je to vlastne klasická pena, takže si dáte len napríklad 3 pumpičky na ruku a rozotriete pod tvári, tak umiete si to s ňou. A vždy, keď som v sprche, keď si umývam vlasy, napríklad si ju nanesiem na tvár, trošku si ju s tým poumývam, nechám si ju pôsobiť fakt len chvíľku a zmijem mi úplne celý make-up, vyčistím mi pleť. Jednoducho je to veľmi pohodlné riešenie, keď mám taký deň, že sa nelíčim, keď mám napríklad fakt len ten BB cream alebo nejaký bronzer, takže vodím do sprchy, umiem si tvár a som odlíčená, vyčistená, už to ďalej neriešim. Ale naopak, keď mám nejaký deň, keď som nalíčená, alebo teraz v lete, keď mám nejakú vodeodolnú maskaru, keď už sa odhodlám líčiť, tak tu mám zase inú čistiacu čistiaci produkt a tým je táto pleťová voda od Dermacol. Ja som teda pôvodne si myslela, že je to pleťová voda, ale potom som zistila, že ona ma to aj reálne odličuje a dočítala som sa, že je to teda detoxikačná a ochranná micelárna voda, ktorá odličuje aj vodeodolný make-up. A ešte viac ako pri tom odličovaní ju používam napríklad pri tom, keď sa mi vyhodí nejaká vyrážka, čo môžete teraz vidieť aj tu, že bojujem momentálne, tak používam práve túto detoxikačnú micelárnu vodu, pretože by mala pôsobiť teda tak dezinfekčne. Ďalej sa presúvam na 3 fashion kúsky, ktoré tu mám a prvým je teda takáto Adidas mikina. Vyzerá takto, je naozaj taká farebná, a keď sa vám vyleje alpa na betón alebo niečo tečie nejaký olej z auta, tak vzniknú na betóne pod tým autom takéto vzory a mi sa to vždy hrozne páčilo, také tie duhové, mňa to vždy očarovalo ako malú, keď niekomu tiekol olej, čo nie je moc vec na očarenie, ale rozumiete, čo myslím. A hrozne veľa z vás sa ma na ňu pýtalo vo vlogu, ktorý mám na svojom vlogovom kanáli, teda víkendový vlog, že odkiaľ ju mám, tak je to teda Adidas mikina z klasického Adidas obchodu, ale je úplne skvelá, ja tú farbu úplne milujem a na leto je úplne perfektná. A ak neviete, o ktorom vlogu hovorím, tak šup odoberať môj vlogový kanál, na ktorom som sa teraz rozhodla tak viac vlogovať ako bežne a minimálne si to cez leto chcem udržať, takže určite si tam choďte pozrieť. Ďalšia vec, ktorú tu mám, je tento klobúk, ktorý je momentálne pokršený, pretože som si ho nevšimla a sadla som si naň, ale keď je na hlave, tak to našťastie nie je vidieť, tak dúfam, že sa mi nejak vyformuje. A ten ste mohli teda vidieť aj v mojom festivalovom looku. Ak by ste sa pýtali, prečo je to môj obľúbený klobúk, tak je to jedna z veľmi mála pokryviek hlavy, ktorá mi naozaj sedí na moju trošku väčšiu hlavu a naozaj, že sa mi perfektne nosí, že ma nikde netlačí, že nie je to one size a nie je mi o 3 čísla menší, takže našla som si svoju letnú pokrývku hlavy. Ďalšia vec, ktorú tu mám z fashion a tuto som dostala od tatina k maturite, tak je takáto krásna, dokonalá, zamotaná Karl Lagerfeld kabelka, ktorá tu má z goráliek vytvorenú mačičku, takže vlastne Karl má skoro všetko s mačkou, je úplne perfektná, má tu aj takéto jedno uško, ktoré je teraz nejaké skrátené, pretože je zamotané, takéto uško a potom teda klasické dlhé a podľa mňa je úplne perfektná, fakt nádherná. Ja som od Peťa na Vianoce dostala Karl Lagerfeld peňaženku, teraz mám k tomu kabelku a úplne najlepšie je to, že obidvaja, aj môj tatino, aj Peťo mysleli na to teda, že nenosím kožené veci, takže mi kúpili syntetické a Karl má práve dosť vecí z kože, čo ma celkom mrzí, lebo má fakt nádherné kolekcie, ale teda mám takúto krásnu syntetickú mačičkovskú kabelku, ktorú teraz nosím takmer všade, pretože má ideálnu veľkosť a ideálnu farebnú konzistenciu, ideálnu farebnú kombináciu, takže ju úplne milujem. No a úplne posledná taká hmotná vec, ktorú tu mám, a je to teda dekorácia, je takýto nádherný pelikán, keďže pelikáni sú teraz v móde, ktorý by mal aj svietiť podľa všetkého, lebo tu má také drobné svetielka. Je to takýto pelikán, je to dekorácia do izby, ja som si to kúpila tam na ten nočný stolik, pretože som nenašla žiadne pekné dekorácie, ktoré by sa mi sem hodili a zapadali. No a tohto som našla v Tigri asi za 7 €, mali tam ešte aj ananás, tak som si ho hneď zobrala a pelikáni sú teraz hrozný trend, akurát, že som fakt si nechcela kúpať
plavky s pelikánom alebo tých nafukovacích pelikánov, pretože viem, že kamkoľvek by som prišla, tak by tam takých bolo 30. Takže som si kúpila takéhoto krásneho pelikánika na nočný stolík a keďže som úchyl do dekorácií, tak bolo jasné, že si ho zoberiem. Teraz prichádza čas na môj ťahák, ktorý tu mám a sú tu teda veci, na ktoré ste sa ma pýtali, čiže obľúbenosť, čo sa týka filmov. Obľúbený film za tento mesiac je film, ktorý som chcela strašne dlho vidieť a nikdy som sa k tomu nejak nedokopala. A konečne som si ho pozrela spolu s Peťom a vyplakala som všetky vreckovky a toaletné papiere, ktoré máme doma a je to film The Notebook. Je to jeden z najkrajších filmov, aké som kedy videla, je extrémne romantický, extrémne heartbreaking, proste úplne som sa vcítila do toho filmu a držala sa celého toho deja po celý čas a na konci ma Peťo musel totálne ukludňovať, pretože ja som mala od dojatia proste slzy, sople, všetko všade a fakt som pol hodinu nebola po tom filme v pohode, takže ja už som začala plakať tak 3/4, alebo už som začala, je takýto predvídateľný, takže už som začala tušiť, ale aj tak je to jeden z najkrajších filmov, aké som kedy videla. Čo sa týka obľúbenosti v rámci seriálov okrem Game of Thrones, na ktoré sa s Peťom už hrozne tešíme, pretože o pár dní vyjde 7. séria, tak som pred pár dňami dopozerala film, alebo teda seriál, ktorý som sledovala 7 rokov a vyrastala detálne na ňom a je to Pretty Little Liars. Dojala ma posledná časť, nie takže by som plakala, ale proste je mi hrozne ľúto, že už to skončilo, lebo som na tom veľmi dlho vyrastala a jednoducho už som bola s tým seriálom taká zžitá, jednoducho úplne to bolo také, že už to skončilo, takže ak by ste hľadali taký nejaký babský seriál, ktorý by vás bavil a nebojíte sa nejak extrémne veci, tak určite si pozrite tento, pretože má 7 sérií a ja si myslím, že je úplne fantastický. Ja som vydržala 7 rokov ho pozerať a absolútne to neľutujem. Takže čo sa týka pesničky, je to pieseň Inspired od Miley Cyrus. Miley teda vydala nedávno 2 piesne, je to Malibu a práve táto Inspired a Malibu teda milujem. Ja som ju už strašne prepočúvala a tá Inspired vyšla vlastne neskôr, myslím si, že mala premiéru práve na tom Arianinom Grande benefičnom koncerte, to som úplne zle zoskloňovala, ale to nevadí a úplne mi hovorí z duše proste, nejak tie moje pocity ohľadom sveta proste nejak tak dala do jednej piesne a hrozne sa mi páči aj feeling tej pesničky, aj myšlienka tej pesničky, aj Milin hlas, ako sa proste dokáže jej hlas prejaviť v tejto pesničke, takže to je úplná srdcovka a taký fun fact, ktorý ste si tiež mohli všimnúť pri Tropical Look líčení, že som teraz počúvala dosť posledný mesiac pesničky z Camp Rocku 1 a 2, som si tak zaspomínala, viem, že teraz by mala byť niekedy aj Camp Rock 3, myslím, že o rok, nie som si istá, ale teda úplne som si počúvala také tie staré hity, aj Hannah Montanu, aj Camp Rock a úplne som zaspomínala a ja to teda robím, takže raz za rok fakt mesiac fičím na Disney pesničkách, ktoré mi totálne pripomínajú, ako som na tom vyrastala. Ak máte zlý deň a ste vekovo v mojej kategórii a sledovali ste Disney pravidelne ako ja, tak fakt toto niekedy urobte, to vám totálne zlepší náladu. No a touto nostalgiou aj ukončím toto video. Ak by ste chceli aj naďalej, aby začiatkom každého mesiaca vychádzali obľúbenosti, tak nezabudnite dať tomuto videu like. Určite nezabudnite dať odber tomuto kanálu, ak ešte nemáte, a taktiež aj môjmu vlogovému, kde budem teraz dosť často vlogovať. A to už bude všetko pre toto video, takže ďakujem vám za to, že ste si ho pozreli a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!